No, mládež. Takže ideme najprv na ospravedlnenie. Nemyslím reformu. No za kedy? 23. štvrtok. To si zaspala. To som zaspala, ale ja si prečo v polke. No, ale tak ospravedlnenku potrebujem. To nemôže tak minus ten jedenkrát. No, tak minus nemôže byť pre neospravedlnené hodiny. Bolo by fajn. No čo? Mi bolo zle. To je čo za papier? Od mamky. Toto? No. No nemyslíte vážne. Sa pozrite na to, ako to vyzerá. Toto je ospravedlnenka. A dosť! Morning, Mr. Peppers. What do you need for a pinpoint? Kniha! No čo? Mi bolo zle. To je čo za papier? Od mamky. Toto? No. No nemyslíte vážne. Sa pozrite na to, ako to vyzerá. Toto je ospravedlnenka. Zajtra chcem vidieť váš študijný preukaz. Pani učiteľka, nehnevajte sa. Nechajme ospravedlnenkami a poďme pečatiť triednu knihu. Ale zajtra. Možno. Saying I love you is not the words I want to hear from you. It's not that I want you not to say it, but if you only knew how easy
'cause I'd already know. What would you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Výborná, tá známka detských snov. Príliš vzácny výskyt v riadkoch žiackej knižky. Výborná, ak tak z telocviku máva zvláštnu príchuť. Výborná, priatelia, tí vždy pri sebe stáli. Priatelia, tí mali svoj tajný kód. Fúzi dejateľom, zápas s vlastným telom. Priatelia, vážnosť prvej zbierky, krásny úsmev Vierky z 5. A. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malín. Teraz sme už združení v rodičovskom združení rodičov a priateľov našich škôl. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malý. Teraz sme už združení v rodičovskom združení rodičov a priateľov našich škôl. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Výborná, tá známka detských snov. Známa biela kostra stále mátal postrach triednych kníh. Fajčil na záchode, bude z neho vrah a zlodej záletník. Dievčatá, tie pri nás vždy stáli. Dievčatá poznali náš tajný kód.